Takže dobrý deň, ja som Andrej Babiš a som predsedou hnutí Áno a som rád, že aj z Blesku ma pozvali byť posledný týždeň pred voľbami jednou sem do Blesku. Tak samozrejme, že ako dokud nekúpim aj Ringier, tak proste tu bude bordel v tých médiách, to každý tu je, oni sa bojí, že to poviem, že to řeknem proste, že to je bordel, že to je rozkradené, že to je nakradené tými gangsterami a mafiánami a podobne a proste ja som nič neukradol, ja som si všetko poctivo kúpil a keď si kúpim aj vás, tak možno urobíme tú dobrú firmu, dobrú krajinu. Takže aj ten žokej Váňa ma podporuje a na Veľkej Pardubickej tam spadol z kone na hlavu, byl vážny úraz, ale tak podporil ma, takže teraz budeme predávať v Prahe v metre koblihy konské a je to dobré, takže voľte samozrejme naše hnutie ŠTB. ANO, čili áno, samozrejme, voľte áno. Ten prešblet tam nedávaj. Vieš, s kým máš tú česť.